Áno, veľký potlesk si vypýta sám Nero. No a teraz, vážení, teraz príde také číslo, aké ešte na výpredajoch nebolo, lebo sa to volá Zariho číslo. A nevieme, čo to bude, ale Zari nám to prezradí. Čaute. Ďakujem ti veľmi pekne, priatelia, prosím vás. Ono, to je celé úplne inak, ja som tu omylom. Totiž, stala sa mi včera takáto vec, že prišiel za mnou taký kolega, to je jedno z ktorej dielne, kolega Letavák, a mi tak že vieš čo, Zari, že chcel by som sa s tebou poradiť, že strašne sa mi páči jedna čajočka, neviem ako ju mám osloviť, že nevieš mi, Zari, akože tak dať rádu. A teraz akože strašne mi to polichotilo, si hovorím, že koľko dôvery ti musí človek vložiť takto do rúk. A mu vravím, že vieš čo, že takto, prísť za ňou a povedať, že vieš čo, Martina, ty sa mi páčiš. Že to robí väčšina chlapcov, že to by bola nuda. Tak mu vravím, že vieš čo, podľa mňa najlepší spôsob, ako ju osloviť, by bol, že sa prihlasíš do výpredaje nápadov a postavíš sa takto do stredu pódia a povieš to všetkým 224 ľuďom naraz. A on, že Zari, ty kokšo, to je super, ale jak by sme to spravili, veď ja nemôžem sa prihlásiť, že dobrý deň, meno, priezvisko, že ja by som chcel akože romantické číslo pre čajočku. Tak mu hovorím, že Bráško, neboj sa nič, zakamuflujeme to. Som sa prihlásil, že zaňho, akože kamuflážne. Na jeho veľké šťastie od včera si to rozmyslel a urobil to tak one on one. Čiže jeho problém už zmizol. Môj problém je, že prihlásené je tzv. Zariho číslo a teraz si môžete vybrať, že buď vám zaspievam pesničku, alebo vám poviem o tom, aké to je byť 10 rokov v tanečnej dielni. Kto si prosí pesničku, vykoná jeden potlesk. A kto by chcel to druhé, teraz môže tlieskať. No. Nemám pripravené ani jedno, majte mieru. No, takže teda, priatelia, moje meno je Zari a som z tanečnej dielne. Aj keď tento rok už som dostal otázku, že či nie som z dielne Daniel Landart. Ale mne sa stala takáto vec, že prvýkrát som prišiel na Letavy v roku 2013. Mal som tedy 21 rokov, bol som taký mladý umelec, plný entuziazmu, energie, všetkého. Je to hrozne dávno. A odvtedy som tu jeden rok nebol, jeden rok som pracoval na štábe. A ja som tento rok, som 10. krát účastníkom tanečnej dielne. Čo znamená, že hneď po Lácovi Cmorejovi som akoby druhý najstarší tanečný letavák. Letavský tanečník. A za tie časy sme pozažívali akože všeličo. Napríklad máme takú tradíciu, že v pondelok ráno, všetci ste to zažili, teraz sa dojde a to vieš také akože zoznamovačky, small talky, neviem čo. A my to robievame tanečnice tak, že sadneme si do takého kruhu a teraz každý povie, čo si o sebe, napríklad, že jeden taký často chodí, hovorí, že no takže ahojte, ja som Lacko, ja som tanečný choreograf a ja vlastne sa tancujeme. A potom neviem, lebo som prestal počúvať niekedy v roku 2016. Potom bývajú takí, že čaute, ja som informatik zo Spišskej. No a potom akože veľa ľudí, čo si ja veľmi cením, akože veľa ľudí príde s tým, že takže ahojte, takže ja vlastne to som študoval a tam som študoval, mám skúsenosti kadejaké, bla bla bla, to je super, lebo s tými ľuďmi hneď vieš, že sa bude ľahko robiť. Ale oveľa väčšia sranda je, keď niekto príde, že tak ahojte, ja som XY, toto je moja prvá pohybová skúsenosť od Venčeka na strednej škole, ktorý bol v roku 84 v ČSSR. A vtedy vieš, že s týmito ľuďmi bude naozaj sranda. Lebo videl som ľudí, ktorí v pondelok ti povedia toto a do štvrtka sa naučia tancovať dosť slušne a do soboty sa naučia taktiež, že ti vravia, že Zari, ale tam si mal byť skorej a ľavou rukou sa ide a vlastne si v úplne inej dvojici. A týchto ľudí si veľmi vážim. Čiže by som chcel povedať, že vlastne bez ohľadu na to, čo máte alebo nemáte za sebou, príďte si tanečnú dielňu vyskúšať.
Je to síce strašne náročné. Je to strašne náročné. Ja už som tam prišiel o 24 rokov života. Ale fakt to stojí za to. Akože fakt to stojí za to. Je tam proste, že prekrásna partia, výborná atmosféra, skvelí ľudia. Naučíte sa toho oveľa viac, ako by ste si mysleli, že sa nebudete vládať naučiť za jeden týždeň. A aj ticho je súčasťou hudby, aj pauza je súčasťou tanca. To ste ešte nevideli moju nepripravenú pesničku. No, hej. No, teraz títo ľudia, ktorí prichádzajú s tým, že nevedia tancovať, to je niečo. Ale ja už som zažil aj také, že prišiel týpek, ktorý vedel tancovať. Mali sme svojho času takého tanečného kolegu, volal sa Martin Herian, fantastický žonglér. Jeden z najlepších žonglérov v Európe. Brutálne fyzicky vybavený chlap, akože pekný, vysoký, to ani nehovorím, ale proste, že pohybovo, timingovo, všetko. Len akoby dve veci som sa mu tak niekoľko rokov po sebe snažil dozdať. Že kde máme ľavú a kde máme pravú a potom ešte jak narátať do 5, 6, 7, 8. Išlo to so striedavými úspechmi, kulminovalo to na tom, že sme spolu s Martinom založili tanečnú skupinu Losos. Pozostáva z toho, že keď napríklad všetci naraz, teraz môžete si to kľudne skúsiť so mnou, poďte, postavte sa, kto sa akože nebojí. Že keď ideme všetci naraz, že touto nohou do tejto strany, hej, tak vykonáme jeden spoločný pohyb, že hop, hej, perfektné. No, v tejto situácii by Martin intuitívne spravil, že tanečná skupina Losos je o tom, že keď prúd ľudských tiel ide niekam, nehanbí sa byť losos a plávať proti prúdu. Vtedy si lososolista. A zažili sme aj, že 120-kilového bravča komika na tanečnej dielni. A to nie je také podstatné. Podstatnejšie je, že s týmto komikom sa mi raz stala takáto vec. Ja už roky bývam na chate číslo 5, zvanej Zaryho Penthouse. K tomu došlo tak, že niekam ma zaradili, niekam som prišiel a teraz som došiel do takej chaty, ktorá je vlastne postavená do svahu, taký ten profil Tatranec. A ty síce vojdeš tu, ale to si vlastne akoby na -3. Čiže vojdeš, vyzlečieš sa a teraz môžeš ísť hore jednými schodmi do obývačky, potom ešte jedný schody na akože hlavné obytné poschodie a potom ešte po takých schodoch, ktoré sú asi takto široké, jak na ponorke, chrbtom opretý o strechu, šlapeš hore. Dojdeš na poschodie, kde nie sú ani dvere, sú len také žalúziové, také zaťahovacie, proste taký krepový papier. Ja keď som to prvýkrát videl, si hovorím, že na najvyššom poschodí jak penthouse. Bohužiaľ som povedal, že penthouse, ono sa to nejak tak rozchýrilo. A niektorí ľudia, akože keď sa o tom dopočuli, tak sa prihlásili, že býva do Zaryho Penthouseu. Boli presvedčení, že to tam budú nejaké žúry, alebo neviem, ľahké ženy, tvrdé drogy, alebo ja neviem. V skutočnosti penthouseovitosť môjho penthouseu pozostáva v tom, že furt idem po schodoch. Nič iné tam neexistuje. Zobudíš sa v noci na to, že máš smet. Môžeš ísť 3 poschodia, dať si trochu vodičky a ísť 3 poschodia hore. No. A okrem toho má ale penthouse akože inú výhodu, že tí, čo bývate na chatkách, tak viete, že ísť v noci tou cestou, na ktorú vlastne svietí iba mesiac a ty v čiernej tme vidíš len ten taký tenký, biely cícerok toho štrkového chodníka, tak po ňom za týždeň 10-krát ísť dolu. A nie ísť dolu je veľký rozdiel. Alebo ráno ísť odtiaľ, a tak šlapeš, v princípe väčšinou máš pocit, že akoby, že meškáš na dielňu, ale to nevadí, lebo v tanečnej základ není prísť na čas. Základ je len meškať menej ako lektor. Šlapeš hore tým chodníkom debilným a si vravíš, prečo som len nešiel na keramiku, alebo prečo neboli interrupcie legálne, keď moja mama čakala dieťa v 91. Ale vtedy sa tak pozrieš doprava a tam je proste dolina so zelenou lúkou, pitoresknou chatičkou a uvedomíš si, že toto je reklama na Milku. A toto za týždeň 10-krát vidieť a nevidieť je fakt obrovský rozdiel. Preto sa mi tam ešte stále oplatí bývať. Ďakujem, príďte, je to hneď za lektorskou doľava a keď budeš mať pocit, že padáš z kopca, tak to je ono. No, a teda, keď som prišiel do tanečnej dielne, tak si o nás tancošoch, to nazvime, zvykli si ľudia myslieť, že vy tam chodíte určite obzerať tie baby. A tak aj je.
Lebo tanečná dielňa má veľa takých akože špeciálnych features, že väčšinou je tam na jedného muža a pripadajú tak 2, 3, 4 ženy, čo má rôzne praktické dopady. Napríklad, že vždy, keď príde na to, že urobíme teraz nejaké také, že mužsko-ženské, tak teraz ja robím s 2, 3 alebo 4 ženami po sebe vo dvojici, potom Viktor takisto, potom Marek takisto a tak ďalej a tak ďalej. Nemá konca kraja, že sa narobíš jak proste ako zviera. No, prvý mýtus je, že tam chodíme obzerať baby teda. Nie je to pravda, tak celkom dokonca, lebo dosť veľa času my tam obzeráme jeden druhého. Napríklad, odkedy začal Marek Krnáč, chodiť do tanečnej dielne, ja som sa pristihol pri tom, že ja tam vlastne dosť veľkú porciu času obzerám jeho, lebo však dobre, že snažím sa všetko, neviem, a potom vidíš, že vedľa ten Marek v tom tričku a takže Geralt z Levíc, ty kokso, že není on krajší ako ja. A to si vravím ja, ale potom o 2 metre ďalej si to vraví ďalší chlap a potom ďalší chlap a to sú všetci chlapí, takže vždy, keď sa na pauze stretneme, tak dobre, som si všimol, dobre vyzeráš. Dobre vyzeráš, dobre Braško, super, akože prajem ti to, pekný si. Ale dostal som včera na toto ešte akože inú spätnú väzbu, že Zari, to není pravda, že by si o vás niekto myslel, že tam uzeráte babi, lebo o vás si nikto nemyslí, že ste heterosexuáli. Takže ja neviem, ako to vlastne je. Neviem, ako to je. Názory sa rôznia, hej? Čiže môže si každý myslieť, čo len chce. Ale za tých 10 rokov boli teda ďalšie mýty, ktoré z nejakých príčin sa nejako akože vžili. Napríklad, o mne si ešte vlastne do predvčera ľudia mysleli, že sa rád vyzliekam. Že sa rád vyzliekam do trenieka, aby ma ľudia videli. Maximálne raz som ochotný. Ešte akoby, že jeden... Nie, no. Ono si z nejakých príčin si o mne zvyklo ľudia myslieť, že sa rád vyzliekam počas tréningu, že najprv hore bez a potom do treniek a tak, lebo že aby ma bolo vidno. Nie je pravda, ja som to vždycky robil preto, že mi bolo horúco a aby ma bolo vidno. Ale tento rok sa veci zmenili. Prišli sme pondelok na prvý tréning, asi o 10:04 sa bolo treba nejako chytiť tak do dvojíc a ja teraz, že jasne Braško, môžeme, a kým som sa otočil, tak hneď za mnou vidím, že stojí Palo Pastor v trenkách. Prosím, svetlo na Pala Pastora! Vtedy som pochopil, že toto není súťaž, ale... Vtedy som pochopil, že toto není súťaž, ale v nejakých situáciách tie roky proste neoklameš. Že očividne dospela doba až do toho, že už není podstatné ani zaujímavé, kedy a ako veľmi sa vyzlečem ja. Už sú to na to dneska mladší, krajší, pohotovejší, lebo to spravil už v pondelok na prvom tréningu. Potom bol o mne taký druhý mýtus, za ktorý tiež nemôžem. Myslí si to o mne hlavne moja tanečná kolegyňa Katka, ktorú pozdravujem tamto vzadu, nemusí vstávať. Ani sa tam neotáčajte. S Katkou už tento rok asi tretí raz spolu tancujeme, že niečo také vo dvojici, že proste musíte niekoľko dopoludní, predpoludní a tak spolu stráviť. Katka si o mne z nejakého dôvodu zvykla myslieť, že Zari, ty si sa zase opil a potom na druhý deň do obeda si nedošiel na tréning. A je to pravda. Zatiaľ to nie je pravda. A zatiaľ ani nie som prvý a jediný, kto to spravil. Lebo tento rok som zistil, že aj takéto ďalšie pomyselné žezlo mi bolo odobraté. Lebo včera, v pondelok ma Palo vyzliekol z pýchy. A v útorok ma jedna naša kolegyňa, ktorej meno v podstate není podstatné,
Vyzerá ako Pocahontas z maďarského pornovidea, čiže rýchlo ju rozoznáte. V útorok takáto kolegyňa ma vyzliekla z periny, v zmysle, že ona v pondelok predtým sa dobre zabávala a v útorok zobrala mi moje žezlo, ako prísť neskoro. A musím povedať, že v tomto kontexte som si uvedomil, že už 4 roky neoklameš, už nemáš Zari 21, ani 22, ani 23, ani 24, hej, a teraz môžeme pokračovať. Či už možno nie je čas, aby ja som prestal s tou tanečnou. Že možno ja už tej dielni nemám čo dať. Že na tie veci, ktoré som pokladal za prínosy toho, ktoré viem doniesť, že ja už na to asi nie som potrebný, už sú proste na to iní ľudia, ktorí majú oveľa viacej energie. Nie sú. Nie, to je pravda. Áno. No, hej, v mojom veku, ozvlášť človek fyzicky indisponovaný, už vzbudzuje ľútosť, súcit, taký, čo sa nehambí, povedzme, že publikum zakriča z prvého radu a veľmi to cením, mne sa to stalo prvýkrát v živote dneska. Nie, no takto. Zatiaľ to vyzerá tak, že pôjdem do tanečnej dielne ešte asi aj po 11. raz, lebo zatiaľ sa mi zdá, že v jednej veci ešte stále princeps inter pares. Zatiaľ sa mi zdá, že ešte nikto neurobil toľko pre osvetu toho, že čo to je, keď prídeš do Počiarky a povieš, dobrý deň, prosím si tanečný čaj. Takže tanečný čaj je o tom, že je to broskyňový, tatranský, 42 stupňový a poďte na krátky workshop. Ďakujem velice, Petalice. Tak to bol Zari, ktorý nám to tu trošku pretiahol, teda natiahol.